Vzostup rodu Podmanických. Rod Podmanických zohral v histórii severnej časti trenčianskej stolice dôležitú úlohu, preto je potrebné bližšie a presnejšie ozrejmiť jeho cestu k pozíciám, ktoré dosiahol v 15. a 16. storočí. Za zložitých pomerov v dobe Matúša Čáka Trenčianskeho, hlavne krátko po jeho smrti, sa Karol Róbert snažil odmeniť hlavne jemu verných spojencov. V tejto dobe sa do trenčianskej stolice dostáva aj rod neskorších Podmanickovcov. Pricestovali tu pravdepodobne z juhovýchodných oblastí obývaných Slovanmi, nakoľko ich krstné mená Adrián a Zvaniš sú pre slovenčinu, ale i češtinu atypické a zrejme pochádzajú z prímorských dalmáckych oblastí Úhorska. Podľa osady Podmanín, ktorá leží v blízkosti Považskej Bystrice, si odvodili neskoršie rodové meno Podmanický. Prvou listinnou zmienkou v rodovom archíve rodu je donácia z roku 1351, kedy panovník Ľudovít Veľký Mikuláša Podmanického a Pavla Tanaka uviedol do vlastníctva lesa zvaného Lúčka v Trenčianskej župe. Rod Podmanických sa v podstate počas celej svojej existencie vyznačoval ambicióznosťou a schopnosťou využiť dobu vo svoj prospech. V roku 1397 daroval Žigmund Kališskému vojvodovi Sandzivojovi z ostrohu hrady Stréčno, Starý hrad, Považskú Bystricu, Lietavu, Hričov s príslušenstvami. Sandzivoj so súhlasom kráľa Žigmunda Luxemburského 23. mája 1399 znížil Silvanišovi Podmanickému vojenskú službu s 2 kopiami a zaviazal ho k službe už len s 1 kopiou. To značí, že príslušníci rodu Podmanických patrili pôvodne k privilegovanej vrstve kopijníkov, pôvodne slúžiacich na Bystrickom hrade. Rod bol prijatý do zemianskeho stavu po smrti Ľudovíta I., ale hlavne po smrti sedmohradského vojvodu Ctibora, pána na rieke Váh. Ten zomrel v roku 1414. Po jeho smrti všetok majetok pripadol kráľovi. Podmanickí sa postupne dostali k viacerým majetkom, keďže sa rozdelili na viacero vetiev. Za hlavné vetvy možno pokladať Lučanskovcov a Klobušickovcov. Medzi nimi dochádzalo k roztržkám kvôli majetku. Napríklad v roku 1418 sa Tomáš Lučanský ohradil proti zabratiu polovice majetku Lúčka Jánom a Ladislavom. Jednalo sa o synov Mikuláša a ich bratranca Antona Podmanického z Lúčky, syna Klementa. Spor zašiel až tak ďaleko, že bratia Vavrinec Lučanský a Barnabáš Klobušický zavraždili Antona Podmanického, od čoho ich v roku 1428 panovník Žigmund Luxemburský ako šľachticov omilostil po zaplatení pokuty. Títo tak 2. decembra 1428 vyzvali Klementa Lučanského, syna zavraždeného Antona, aby si spolu so svojimi príbuznými, teda matkou Anastáziou, strýkom Sebastiánom Rajeckým farárom a bratom Ladislavom Klobušickým vyzdvihli finančné odškodnenie. Sebastián sa však u panovníka sťažoval na ďalšie násilnosti Vavrinca a Barnabáša, na základe čoho on prikázal nitrianskej kapitule, aby im nevydala potvrdenie o zaplatení krvnej pokuty, pokiaľ sa nad ich násilnosťami nevyniesie rozsudok. Majetok rodu sa pri vetvení rodiny musel neskôr zložito znova spájať. Okrem iného aj v donácii z 2. augusta 1440, kde panovník Vladislav I. Jagelovský dal pôvodné podiely problémového Vavrinca Lučanského v obciach Lúčka, Vrch Teplá a Kostolec Mikulášovi Klobušickému a Ladislavovi Podmanickému Lučanskému, synovi zavraždeného Antona. V roku 1451 tento istý majetok obdržali obaja opäť od Jána Huňadyho, čo naznačuje, že v zložitom období po smrti Vladislava I. Jágelovského Podmanický stáli na strane Huňadyovcov. V tom čase už prevzal rodové prvenstvo Ladislav Podmanický.
Ten bol mladým, dravým a obratným zemanom, ktorý zo skromného majetku i v ťažkých časoch dokázal vybudovať mocenskú základňu neskorším generáciám. Všetko hlavne vďaka svojej vernej službe po boku kráľa Ladislava a neskôr Jána Huňadyho. V roku 1458 už mal dostatočne významné politické postavenie a vplyv, aby podporil i voľbu kráľa Mateja Korvína. Odmena na seba nenechala dlho čakať a Ladislav dostal od Mateja donáciu z 15. marca 1458 Bystrický hrad i s príslušenstvom. Treba však priznať, že to bolo z podstatnej časti aj kvôli dlhu Ladislava Huňadyho, ktorý si od Podmanického pod rozličným menom požičal 12 000 zlatých. Tento fakt okrem iného svedčí o vtedajšej podmanického zámožnosti. Tento šikovný ťah možno pokladať pre rodinu Podmanických za kľúčový, nakoľko práve držba hradu umožňovala Zemepánovi postup do vyšších spoločenských vrstiev a stabilný predpoklad pre ďalší vzostup rodu a rodinných majetkov. Toto sa v prípade Podmanických naplnilo doslova a od daného roku sa tento hrad stal stabilnou baštou ich rodu. Za zásluhy a finančnú pomoc rodu Huňadyovcov počas vojen s bratríkmi získal Ladislav 3. septembra roku 1460 Hanigovský hrad, nazývaný aj Nový hrad, aj s príslušenstvom, avšak to len dočasne, kým mu panovník dlh nesplatil. Okrem toho sa v tom čase, teda krátko po nástupe Mateja Korvína na trón, stal priamo kráľovým dvorným radcom. Kráľova priazeň sa odrazila aj na množstve majetkov, ktoré Ladislavovi postupne daroval. V apríli 1466 získava do zálohu za 3000 zlatých od Petra a Šimona Korompajovcov hrad Lednicu s príslušenstvom. Prakticky v priebehu jedného roka sa tak Ladislav Podmanický dostal k rozsiahlym majetkom, čo poukazuje na jeho zámožnosť, avšak aj vplyv, keďže patril k najvernejším stúpencom Mateja Korvína a aj jeho najlepším vojvodcom. Ako vyplýva z listiny z 11. januára 1467, mal v tom období Ladislav už takú moc, že keď bojoval v kráľových službách proti Čechom, ten vydal zvláštny rozkaz pre Zemanov, žijúcich v okolí Kostolanského hradu, o povinnosti dať Ladislavovi Podmanickému k dispozícii všetky potrebné veci pre boj. Kostolanský hrad, ktorý bol do tej doby osídlený vodcom zvyškov bratríkov Jánom Švehlom, tak mohlo kráľovské vojsko pod velením Ladislava Podmanického a Blažeja Maďara ľahšie dobiť. Švehla sa v tejto situácii už aj snažil vyjednávať, ale spoločnú reč s nepriateľom nenašiel. Ostatky bratrického vojska sa pokúšali o útek. I tak bola väčšina Ladislavovými jednotkami zajatá a na kopci pri Kostolanskom hrade popravená. Medzi porazenými mal byť podľa správ aj sám Švehla pribitý na kríž. O tom, že si Matej vážil vojenské schopnosti Ladislava, svedčia jeho poverenia, v ktorých mu uložil ochranu viacerých hradov na považí v roku 1466, ale aj velenie nad obsadenými územiami na Morave pod titulom kapitán nášho moravského margrovstva. Počas pôsobenia v tejto hodnosti získal na Morave prihraničné panstvá Brumov a Slavičín. V nasledujúcom roku sa v rodových dokumentoch stretávame so zmienkou o Blažejovi Podmanickom v súvislosti s pôsobením uhorských vojsk na Morave. Blažejovi sa na Morave evidentne zapáčilo, nakoľko Juraj Podebradský 25. júla 1467 žiadal cez ostrihomského arcibiskupa kráľa Mateja, aby zastavil Blažejové vyčíňanie a stiahol ho do Uhorska. Jeho príbuzenská príslušnosť k Ladislavovi nebola úplne ozrejmená, avšak napríklad aj listina z 8. februára 1538 naznačuje, že bol Blažej jeho súrodencom.
Blažeja Podmanického niektorí historici stotožňujú s Blažejom Maďarom. Táto hypotéza je však veľmi nepravdepodobná. Blažej pôvodne patril k bratríkom pod velením Jána Jiskru z Brandýsa. Svoju príslušnosť k bratríkom spečatil sobášom s dcérou kapitána Mikuláša Švidrigala Dorotou. Pri blížiacom sa konci bratrického hnutia však v pravej chvíli prešiel na stranu nepriateľa. Odmietal totiž obrátiť zbraň proti Uhorsku a s bratríkmi plieniť tamojšie majetky. Pre úplnosť treba ešte uviesť, že Dorota bola už jeho druhou manželkou. Pôvodne bol ženatý s dcérou Václava Bielika z Korníc, čím aj získal nárok na hrad Lednicu. Blažej bol zakladateľom jednej zo sekundárnych vetiev rodu Podmanických. Mal veľmi v obľúbe Hliník, kde sa aj najčastejšie zdržiaval a mal tam kúriu, preto si vyslúžil aj označenie Hlinícky. Za oddanosť kráľovi Matejovi v českom ťažení Blažej 28. decembra 1468 dostal hrad Hričov aj s príslušenstvom, teda s obcami Dolných Hričov, Horných Hričov, Hričovské podhradie, Peklina, Hlboké, Závadka, Byčianska Lehota, Ovčiarsko, Veľká Kotešová a Dlhé Pole. V nasledujúcom roku mu panovník titulom donácie daroval aj obce Prečín, Fačkov a Hliník. Blažej a Ladislav viedli medzi sebou dlhoročný spor o majetky. Výsledky sporu žiaľ nie sú známe. Blažej zomrel v roku 1480, zanechávajúc synov Jána, Mikuláša a Václava. Dokazuje to listina z augusta daného roka, v ktorej Matej prikazuje Trenčianskému konventu, aby vdovu po Blažejovi Dorotu uviedol do vlastníctva richtárskeho práva v Žiline a jedného tamojšieho zemianskeho majetku. K uvedeniu do tohto majetku došlo v septembri. Svedkami boli Ladislav Šiškan-Rudinský, Michal Lučanský-Rudinský, Peter Nedecký, Gašpar Kotešovský a Peter Divinský. Blažejovi potomci si však otcové postavenie neudržali, nakoľko Hričovský hrad a panstvo zakrátko po Blažejovej smrti získal ďalší významný vojvodca William T. Tower. Aj tento následne viedol s Ladislavom majetkové spory, čo takmer eskalovalo k ozbrojenému konfliktu, čomu sa však podarilo zabrániť predstaviteľom Trenčianskej stolice zmluvou z 2. februára 1483. Významnejší Ladislav Podmanický získal od kráľa v roku 1470 povolenie na opevnenie mesta Bánovce nad Bebravou. Okrem toho mu panovník v tom istom roku po vymretí pôvodných majiteľov pečenianských alias Svetokrížských daroval neďalekú obec Brezolupy. 6. marca 1471 Matej Korvín titulom novej donácie daroval Ladislavovi spolu s jeho synom Jánom Bystrický hrad do dedičnej držby. V ďalšom roku dostal od panovníka obce Latce a Mojtín, ktoré pôvodne patrili Jurajovi z Hatného. V septembri 1473 Ladislav v kráľových službách obliehal hrad Korlátko, na čo mu mali prispieť obyvatelia Bratislavy delami, tesármi a ďalším obliehacím náradím. V nasledujúcom období kráľ Matej Korvín napriek protestom potomkov Blažeja niekoľkokrát prikázal dať tieto majetky Ladislavovi Podmanickému a jeho synom. Navyše dal od Blažejových potomkov odkúpiť richtárske právo v Žiline a vrátiť ho Žilinčanom. Ladislav zomrel koncom roku 1488 alebo začiatkom roku 1489. Ešte v roku 1480 však spísal testament, ktorý si dal potvrdiť u panovníka. Dedičské práva v ňom pripisuje svojej manželke Helene Orságovej, ktorá bola neterou palatína Michala Orsága z Gutu a vdovou po Jánovi Jiskrovi z Brandýsa. Ďalej potom svojim synom Jánovi z prvého manželstva, Michalovi a Štefanovi a potom dcéram Kristíne, Anne a Margaréte.